Zdravím, tu je Alex a vítajte pri, jak sa to vraví, treťom videi dnešného dňa. Tu by som mal mať každý deň 3 videá, len som vám slúbil, že keď som toho nenazačal, tak budem ďalších 6. A teraz už každý deň budem 6 videí. Tak. No ale jak budem to, no viete, stíhať. Asasín. Santa bude asasín, to som vedavý. Takhle vypadá stráž, takhle vypadá král. Počkaj, nie. Kaktus Gogo Bach stráže. Dorite, on je taký tučný. Taký pošuk. Takto vypadá stráž, takto vypadá král. Kaktus. Tak na stráže máš zabiť král. Som asasín? Ale asasín nezabíja sám seba. Dobrá mapka, ale neviem ju hrať. Jej krepu. Uzva na nohu. Uzva na nohu. Loading levers, Kaktus Gogo, to som ja. Krepu jenom hrajú za Bubu 3070, pretože nemôžu už stávať na strašne. Doriči. Môžeme ísť na to. Amína. Už ma nechytíš. OMG, to čo? Aha, ja som obrnený. Nič sa nestane, že? Loading levers, loading levers, loading levers. Tak to som vám pochyboval. Motherfucker mi tam vyletilo. Loading levers, loading levers, loading levers. Vidíte? To brnené. Tento bandáž sa celkom oplatí na taká mapa, keby išla po tebe niekto strieľať zozadu. No trafia ťa, ale nie moc ľahko. To urobili na svoj, ale vyhral som to. Dáme si posratú teenagerku. Kaktus Gaga. Dúfam, že sa ti bude líbiť tento level. To som ja krek. Prečo ho všetci voláte Kaktus? On je fakt Kaktus? OMG. Shit! To je čurák. Back skill. Počuješ, teenagerka, poznáš to? Mad skill. Aha, ale teenagerka to vyhrala. Zabila sa namiesto mňa. Vidíte, aká je blbá? Tyran. Sword, to je dobrá mapa. Lenže tam bude aj hypnutý Justin Bieber. A Bezďak King, to sú hráči. No neviem, či ten meč chytím. Justin Bieber je taká lama, že sa dá chytiť hneď. Ja je vrah kaput. Tak. A ešte trochu. Tak. Nevadí. Híha! Počúka. Híha! Teda toho asi už nechytím. A chytil. Ježiš, to je manták. Taký manták jebnutý, že to ani chytí nevieš, či čo. Loading levers. Loading levers, loading. Ozaj, skúsim vyskočiť. Loading levers, loading levers, loading levers. Hovadina. Jen si to užij. Možno tam budú melóny. Tak to som vám asi nedal správny tip. A vidíte? Netrafí ma len tak. Ale tak už je trafila.
Lebo to je bug, vidíte cez hento ma to trafilo. Shit! Teraz ma to rozstrieľa. Viete čo, dám si tatka. Lebo jeho syn ma zachráni. Vidíte? Aha. Počkaj, nie, ja som taký mantavý a slepý. No zasa. I grcal. Aha, tu je tatko. Zabij ho, nemám ho rád. Nie mňa, jeho. Viete čo, keď sa máte taký radi, tak načúchaj riť. Počkaj, to som nechcel. Nie. Prepačte, ja teraz som nejak pomýlený. Keď sa majú tak radi, tak si na tu nechám. Ale nie, ja seba tu nechcem nechať. Mamo, jetpack. Pozde. Jaké máš pekné šatičky. Mama ti kúpila? To je hlavné. A ďalší, čo to sme hrali, že? Šiška. Tyran. Canon Best. Ty vole, to čuje. OMG. Uhni. Čiže ja sa tam nezmestím. Ja som vyhral. Jo, super. Že máš Sofiku pustiť. Pustím za 19:00. Za 22 minút. To prečo tak skoro? Jak chcem natočiť, to je štipné videa. No tak nič. Dáme si Tyran. Santa. No tak. Ahoj Gogo. No konečne nie Kaktus Gogo. To má nejaké modernejšie meno? Nie? Kaktus Gogo? Teda všetci voláte Gogo skoro. To čo je? Super, je mu tam to, keď strelil tomu pomocníkovi do hlavy, tak aj tému Santovi do hlavy. A oni sa tak zapichli a teraz sú spojení. A hento telo sa niekde odfrklo. Tak, ja by som túto epizódku ukončil. Toto je asi tretia, alebo neviem aká. Proste je to jedno. Ale prepáč, ja už nemôžem 3 videá. No môžem, ale proste nie teraz. Tak zdravím vás všetkých, dovidenia. Dámy a pánové.